Ahojte, bedará. Tiež by som chcel využiť túto možnosť a nahrať nejaký odkaz, nejaké to videjko, ako vďaku za vaše profesionálne služby. Som totiž to veľmi rád, že som sa k vám pridal a že mám tu možnosť spolupracovať s vami. Odvádzate skutočne skvelú prácu a tipy, ktoré od vás dostávam, majú hlavu a petu a čo je dôležité, v konečnom výsledku vychádzajú ako profitujúce. Môžem povedať, že po skúsenostiach s inými poskytovateľmi typov sa vám darí viac ako dobre, čiže by som nemenil a neskúšal iného poskytovateľa. Moje konto vďaka vám vzrástlo a každým výherným typom sa navyšuje. Takže vďaka vám za vašu prácu a teším sa na ďalšie výherné tikety od vás. Čaute.